Neexistuje žiadne prirodzené vysvetlenie toho, ako mesiac vznikol a nová generácia meraní rozbíja aj tú verziu, ktorú učebnice pokladali za uzavretú. Mesiac sa nachádza presne v takej vzdialenosti, aby vytvoril úplné zatmenie slnka. Dokonalá veľkosť, dokonalá poloha. Pravdepodobnosť, že sa to stalo prirodzene, je štatisticky takmer nulová. Otáča sa presne tak rýchlo, aby nám navždy ukazoval len jednu tvár. Tú druhú z povrchu Zeme nikto nikdy nevidel za celé dejiny ľudstva. V roku 1969 astronauti Apollo 12 aj Apollo 13 nechali dopadnúť na povrch vyhorený stupeň rakety a seizmometrom merali otrasy. Mesiac sa rozozvučal. Nie na sekundy, na hodiny. Samotní vedci NASA vyhlásili, že mesiac pripomína dutú guľu. 5. augusta 2026 narazil do mesiaca približne štvortonový kus maskovej rakety Falcon 9 rýchlosťou okolo 8700 km za hodinu. Náraz vytvoril nový kráter a vyvrhol materiál z mesačného povrchu. Podľa oficiálnych vyjadrení to nebol úmysel, ale náhoda. Tiež nevieš, čo si o tom myslieť? A najstaršie texty ľudstva? Tie hovoria o dobe, keď na oblohe žiadny mesiac nebol. Skutočná stopa po dobe pred mesiacom je staršia než Sumer aj Zulu. Grécki autori spomínali obyvateľov Arkádie, ktorí si hovorili proselénoj, tí starší než mesiac. Prečo si ľudia na 3 kontinentoch pamätali oblohu bez mesiaca, keď ho tam vždy mali? To je otázka, na ktorú veda odpoveď nemá. Zabudnutých fragmentov minulosti je nespočetne veľa. Ja ti ich postupne odhalím. Stačí, ak dáš odber.